Naša láska je odkázaná len na úspech. Lebo si zo mňa robíš pred kamarátmi srandu, že som chorá? Ale nie, pretože naša láska nezačína tým nezdravým plameňom, ktorý rýchlo zhorí a potom po láske zostane len popol a slzy. My dvaja sa k sebe blížime čisto indickým štýlom. Indickým? Áno, v Indii nevestu pre ženicha vyberajú rodičia. Pár sa prvý raz stretne tesne pred svadbou a potom majú obidvaja pred sebou už len dlhý spoločný život na to, aby sa spoločne racionálne do seba hlboko zamilovali. Dobre? Aha. No. Takže ty mi teraz vlastne hovoríš, že ma nemiluješ? Ale samozrejme, že nie. Teda áno, milujem ťa svojským spôsobom, hauptmanovským. A to je pre mňa oveľa podstatnejšie ako nejaká bláznivá, pojašená, neukotvená láska. No ale Vilmu si miloval presne takou, však? Čože? Obidva veľmi dobre vieme, ako to s Vilmou dopadlo. Karambol. No a aby si nenarazil, tak si vybral mňa. Snáď ťa to netrápi. A nie. Vlastne ani nie. Vieš, ja som až doteraz mala výčitku, že ťa nemilujem až že tak čo? Ako... Ako čo? To ja neviem, či chcem to meno povedať. Čo, Janiho Bradáča? Áno. Janiho Bradáča a v podstate... Jo, ešte stále miluješ však. Tak aby si vedela, ja stále milujem Vilmu a vždy ju budem milovať. Ale to nič nemení na tom, že my dvaja máme pred sebou šťastné indické manželstvo. Hm? Čo si to ešte chcela? Vieš, hneval si sa na mňa, že míňam veľa peňažkov na všelijaké sprostosti, tak som prišla odsúhlasiť túto výzdobu. Kvetinovou výzdobou však, no. A prečo si ma vlastne chceš zobrať? Pretože je to tak, rozhodol som sa. A už o tom nechcem počuť ani slovo. Rozumieme si? Ružové kvety?